Se Matěj má pravdu, jdeme na pečo. Budu chuť. Čo? Nepočujem. Som stále pekný. Hej. Hezovník. Poď mi spraviť fotku tu na. Na telefon? Čo? Máš telefon? Najko nás fotí. Chce to váhu, vieš? To keď nemáš váhu, tak nejde. Mne to vôbec nechce ísť normálne. Čo nevadí, dávaj. No? Čo? Ale čo, že autom sa tam nedá? Na zajacu sa nedá ísť. Uh-huh. Včera tam X5-ku vyťahovali. Takže sa ani neotočí. Nie, no ale ak vládzeš, OK. No, ja som v tých rokoch... V tých rokoch som ešte vládal, to je pravda. No. Ale tiež by si nešiel, či šiel. A tak by svar. Ja to nemôžeš stať, ale čo ti drbe? Ježiš Mári. Ahojte. No, nebudem dokonca šlapať. No? Teda kde tam chce šlapať? Chlapci, ale poďme, Boha. A doľava potrebujem ísť. Potrebujem ísť doľava, chlapi. Do hory doľava musíme ísť.